Ty šlapky si vychytal najviac. Na babete. Môj pionír. Martinov. Aspoň tedy ide. Viete, tak sa troška rozbíhame do zelenic, chceme sa chystať. Kakalo vyzerá ako nejde. Čo kakám predvedno. Poďme, až tak túto. Turbo babeta. Deluxe podotýkam, jak on hovorí. A tuto máš ináč kakám ten návod na Ojumix, vidíš? Aby si nezabudol, že to tam máš Míša. Ty to zdokumentujem, aby si mal dôkaz. SEA 30 a 40 do prevodovky by mala ísť, či nie, to by mala ísť do motora. First, akože frituací, víš, frito je vieš, nápo sa to začína takto, 500 km. OA M2T, 1:50, 2%. Castrol Super TT, 1:33, teda 1:50, 2%. Takže, aké mierky si riedil, povedzte. Jedna k jednej. Čo? Asi jedna k jednej. Naštaktujte, že ak to dymí. Naštaktuj to. To je sranda. Špeciálny rýchlopav. Kúkaj, pomocný ide balón. No, Vidíš to, radši donesli balón. no. Špeciálny rýchlopávnik. Fajka. Ondrejová fajka. Počkaj, daj sem tú fajku. Fajka. Tak toto keby robí fajka, ty brdio. Ideme to vyskúšať, či to robí fajka, alebo čo to robí. Či bude nejaký ostrý cross. Vidíš, balón sa už blíži, už je sachrana blízko. A vyhodíš babetu a ide sa. To ja skopne z toho krosu. A ideme. Čo? Koho sa toto rozpáči? Aha, to tam naštevuje. Fatamorgána. Strašné. Hodzi mi ju. Ultra tenké kolesa pre väčšiu rýchlosť. Si zabudol pripomenúť, Ondrej. Áno, áno. Taká výmenové plášte, vyzerajú jak storočné máliš, už nevadí. Barvu mi ešte asi majú zásoby staré. Dal si svoju fajku. Ale zase tak ho nekritizuje, áno. Také strašné to není. On to nejazdí, ale to nejazdí. Ešte lepšie. To vytačí do výfuku, ale... Už to nejaké nádychy malo. Aha. Zmenilo to nejako názor títo babety na fajky. Ale inak stále dýmilo ako dýmilo. Babka mu dala asi frituáciu. Boj pinčel, chudák, ten tam sám trpí, poďme radši kreme. Musíme moju vyriešiť fajku. Tuto. Plne odnímateľný filter. Áno, Martinovi roba podtýka. Solové hadice a pančuchy. Provizorný, veľmi kvalitný. Nemusíte sa báť, vyhodíte silom. Dáva, náš robí to tam. A tuto je už môj stroj. Toto je Martinov pekný stroj. Pínček tomu hovoríme. Pínček 2. Ostrý cross. Drapaci. Vidíte, aké stopy zanecháva? Oje. Fritéza ide. A fritéza nám ide. V diálke. Túry je to, aby sa nepovedalo, že babeta nejde. Fí, koks, jak išol? No nový, rýchly, kíce. Kúkajte, koľko dymu. No? To zapríčinuje. No nenakopávaj, lebo sa prechlastáš. Neprechlastam, čo sa bojíš. Nie. Gaši to. Fajka. Ježišmária. Tu tam budeme sa asi pridratovať nejako tú svíčku. Asi no. Alebo nie, víš čo? Ja ti moju nedám. Odjeb to, o kábru daj preč a tam dáme ten kábel tam. Ale nie, to bude robiť zlobu. Korhanovi fritéza už ide, tak nech ti donese fajku tvoju. Nech ti ide zebrať. Zas mu to vláde tam zdechne. Samo sa to vytre. Fatamorgána. Ide to! Ide. Vidíte, hoďte mi pre fajku a šrob. Všetko bolo v oleji.
No? My sme ho vyčapovali z nádrže. Áno, my sme ho prefiltrovali. Prepajku. Ale počkaj, má byť ešte aj prešlo, lebo ja si idem radšej. Choď ty, no. Či idem... Idú na mojom, na Tak svojom. ukáž, dajte tú tvoju babitu slávnu. Neboj sa! Nemôžeš ty. Tak dobre, ale tak keď mi doneseš šrob na výfuk, tatko ti ho nedá, on ti ho nenájde. Tak si zeber hen Martinovho pioníra. Martišovo počkaj. Ne. Pozrite sa, Martinov pionír. Pustite si benzín dole. Verete, Toto ide. že pôjde nakopnúť, lebo zlá svíčka tam je zvolená. Toto je, A je už teplý, takže bacha. to nevadí. Je tam neutrálnik. Karhan! Karán sa voľako pomýlil. Išiel s Ondrejom, ale však nevadí. No a teda toto je Ondrejov stroj. Takto. A že šlape to, tu je hlavné, no a pomaličky to rozbíjame. Dneska sme nastavovali elektriku, všetko, kladívko, jak má byť. Takže nemal by byť problém. A Ondrej si teraz išiel zebrať šrobík, lebo tuto, to ukážeme. Tuto sa povolil šrob a výfuk mu padá pomaličky. Takže išiel si pre šrob a tuto vidíte, fajka sama odpadáva, takže to je to isté. Našli spolu, takže možno ďalšie video, keď sa vráta, ja idem skúsiť toto nakopnúť a uvidím, čo to bude hovoriť. Takže sa majte.